Počas tohtoročnej snehovej kalamity okrem zamestnancov spoločnosti Kosit zasnežené chodníky a zastávky odpratávali aj aktivační pracovníci z úradu práce. Nezamestnaní však podľa zákona nemôžu nahrádzať činnosť súkromnej firmy, v tomto prípade Kositu, ktorá má s mestom zmluvu o zimnej údržbe. Využívanie aktivačných pracovníkov pri odpratávaní snehu nie je v súlade so zákonom. Treba pripomenúť aj fakt, že ak má mesto alebo obec komerčnú zmluvu s partnerom na vykonávanie istých pracovných činností, nemožno na tieto činnosti využívať aktivačných pracovníkov alebo poberateľov pomoci v hmotnej núdzi, ktorí si odpracovávajú dávku. Samozrejme, z týchto komerčných zmluv môžu plynúť aj sankcie voči partnerom, ak si tieto povinnosti neplnia, ale v žiadnom prípade ich nemôžu za nich plniť aktivační pracovníci. Oslovili sme preto aj mesto Košice, či po snehovej kalamite uvažujú nad udelením sankcií spoločnosti Kosit v súvislosti s odpratávaním snehu. Podľa slov hovorcu mesta Jozefa Marka sa bude mesto zaoberať postupom spoločnosti Kosit, ale i parkovacej spoločnosti EEI na základe dôkladnej, racionálnej a komplexnej analýzy postupu oboch spoločností pri odpratávaní snehu. Či v zmluve spoločnosti Kosit s mestom sú vôbec sankcie spomenuté, sme nezistili, keďže zmluva na stránke mesta zverejnená nie je. Na žiadosť o stanovisko Kositu k tomu, že mestské časti na odpratávanie snehu využívali aj aktivačných pracovníkov, nám hovorkyňa spoločnosti Kosit Silvia Karolijová odpovedala jednou vetou. Aktivačných pracovníkov na údržbu nevyužívame. Matej Šulc, Viktória Hartmanová, Televízia Košice dnes.